Som rada, že ste to toľky vydržali. Počujete ma všetci dobre, lebo ja sa počujem až príliš. Je to v pohode? OK. Prišla som vám porozprávať o affiliate marketingu. Mám tu jeden trápny slide o sebe, čo vás určite vôbec nezaujíma. Takže poďme priamo na ten affiliate marketing. Affiliate marketing je o zarábaní online. Keď hovoríme teda o tom, ako si môžete zarobiť pomocou vášho webu, môžeme sa pozrieť hneď na viacero spôsobov. Môžete predávať banerové pozície na vašom webu. Môžete si nasadiť na web AdSense. Ruku hore, kto má AdSense. Maličko. Môžete predávať nejaké odkazy, čo už teda dneska nie je veľmi v móde. Môžete publikovať nejaké PR články. Môžete predávať svoje vlastné produkty, poprípade ešte ten affiliate marketing, k ktorému sa dostaneme. Čo sa týka toho predaja nejakých reklamných pozícií, je to o tom, že vy ste veľký autoritatívny web. A inzerent má záujem o práve váš web a vašu banerovú pozíciu. Tu je príklad trebárs, ako sa Mazda spojila so Sme.sk. Pokiaľ nemáte vysokú návštevnosť a nemáte tak autoritatívny web ako Smečko, tak máte asi najčastejšie ten AdSense. Pár ľudí zdvihlo ruku, že majú AdSense. Neviem teda, aké sú vaše zárobky, ale pokiaľ máte okolo 1000 ľudí mesačne, tak asi ste zistili, že je to naozaj len v desiatkach centov. A potom častokrát, keď z toho chcete vyťažiť najviac, tak to môže dopadnúť aj takto. Snažíte sa využiť každú pozíciu, aká je možná aj nemožná, a potom váš web môže skončiť aj takto, že ten obsah v podstate pre toho používateľa už ani nie je viditeľný. Čo sa týka tých ďalších možností, ako som už spomínala, tie PR články, toto je príklad ceníku Refresheru. A chcem vás ale upozorniť, že Refresher podľa mňa nikdy nepredal článok za túto cenu. Vždycky je tam nejaká zľavička. Ďalšia možnosť, ako môžete zarobiť na vašom webe, je nejaký predaj plateného obsahu. Nejaký skrytý obsah, alebo nejaké online-ové kurzy, poprípade nejaký e-book. Taktiež môžete predávať veci, ktoré sú offline-ové, to znamená nejaké školenia alebo nejaké kurzy. A vlastne ten web je vašim marketingovým kanálom. A potom tu máme ten affiliate marketing. Keď sa začnete zaujímať o affiliate marketing, narazíte na dva pojmy. Je to publisher a inzerent. Publisher je ten, ktorý má nejaký web alebo blog. Môže to byť modná blogerka. Na druhej strane máte inzerenta, čo je najčastejšie nejaký e-shop, ktorý predáva a chce si tie predaje zvýšiť. Poďme sa na to pozrieť ale bližšie. Toto je Andrej. Andrej má na starosti e-shop elnino.sk, ktorý predáva parfémy a kozmetiku. Andrej je náš inzerent. Na druhej strane máme Luciu. Lucia je náš publisher. Lucia má blog a bloguje o kozmetike. A títo dvaja sa spoja v affiliate kampani. Andrej z e-shopu Elnino ponúka 5% za každý nákup, ktorý prinesie publisher. Na druhej strane máme Luciu, ktorá píše o tej kozmetike a o tých parfémoch a chce zarobiť na tom, že o tom píše. Takže ona, keď vlastne napíše nejakú recenziu na svojom blogu, jednoducho tam pridá odkaz alebo nejaký banner. Keď sa tá čitateľka cez ňu preklikne na ten e-shop a nákupí, tak Lucia získava 5% z nákupu tej čitateľky. Ako to technicky funguje? Na stránke publishera zákazník klikne, ide na e-shop, tam sa zaznamená preklik, následne zákazník urobí objednávku, ten sa zaznamená a tak ďalej, je to dosť nezaživné. Takže ešte raz, ako to technicky funguje? Je to veľmi jednoduché. Ja napríklad napíšem článok o nejakom produkte a ten produkt sa predáva napríklad na TPD. Namiesto toho,
aby som toho môjho čitateľa presmerovala na tpd.sk, tak ja ho presmerujem na túto dlhú linku, ktorú som si skopírovala z mojej administrácie publishera. Táto linka priamo hovorí o tom, kto som, a keď cez tú linku niekto nakúpi, ja dostanem tú províziu. Pridanie linky do článku alebo pridanie odkazu na obrázok je veľmi jednoduchá funkcia. Keď sa ma nejaký publisher pýta, aký plugin potrebuje na WordPress, správna odpoveď je žiadny. Na to, aby ste v článku pridali odkaz, alebo si pridali nejaký obrázok a naňho pridali odkaz, na to nepotrebujete absolútne žiadny plugin. Stačí vám už to, čo obsahuje samotný WordPress. Výhody tohto affiliate marketingu sú tie, že jedno, ako starý je váš web. Napríklad na AdSense potrebujete, aby váš web mal minimálne 6 mesiacov. V affiliate je to jedno. Ten web dokonca nemusí byť ani váš. Vy nemusíte propagovať affiliate kampane cez váš web. Vy môžete na to použiť vaše sociálne siete, súkromný alebo nejaký Facebook fanpage. Dokonca môžete diskutovať v rôznych internetových fórach a vkladaním affiliate odkazov vlastne zarábať na affiliate marketingu. Samozrejme, affiliate má aj nejaké nevýhody. Affiliate nie je vhodný pre nejaké všeobecné weby. Ak máte napríklad web, kde propagujete alebo pridávate nejaké vtipné videá o mačičkách, tak ten affiliate vám tam asi nebude fungovať. Poďme si pozrieť nejaké reálne príklady, ako to teda vyzerá v praxi, keď nejaký publisher si pridá na svoju stránku affiliate kampaň. Tu máme napríklad stránku, kde slečna píše recepty. Pod každým tým receptom propaguje nejaký produkt na varenie. Keď sa niekto preklikne, opäť má z toho províziu. Ďalej tu máme spomínané nejaké články na webe, kde pridávajú odkazy. Tu je napríklad stránka s detskými rozprávkami, kde si publisher vytvoril svoj vlastný banner, ktorý obsahuje nejaké detské motívy a toho čitateľa to môže zaujať. Ďalej opäť nejaké recenzie, ktoré sú veľmi časté v tom affiliate marketingu. A ako som spomínala, aj Facebook stránky môžu propagovať pomocou affiliate marketingu. Ďalší príklad. A sú na internete aj webové stránky, ktoré boli založené len za účelom affiliate marketingu. Buď teda už tá blogerka alebo bloger má stránku a pridá si tam afil, alebo sa niekto rozhodne založiť celý portál, ktorý bude fungovať len a len na affiliate marketingu. Toto je príklad jedného z najväčších recenzných webov, ktoré odkazujú na naše kampane alebo kampane iných sietí a funguje čisto na affiliate. Určite poznáte nejaké kuponové weby, keď ste niekedy nakupovali na nejakom e-shope, tak ste si vygooglili kupón, s veľkou pravdepodobnosťou ste skončili na nejakom takomto podobnom webe. Taktiež medzi našich publisherov sa radia aj cashbackové portály a poprípade nejaké modné katalógy. Častokrát počúvam od ľudí, že... A toto sa netýka len affiliate marketing, toto sa týka všeobecne nejakých onlineových portálov. Že tí ľudia, keď nájdu svoju konkurenciu, tak si jednoducho povedia, že na čo to budem ja robiť, keď už také niečo existuje. Ja si dovolím tvrdiť, že je to blbosť. Ruku hore, kto pozná Heureka.sk. Takmer všetci. Vedeli ste, že Heureka.sk vznikla až rok potom, čo tu bol Najnákup a Price Mania? A jak sa vyšvihol? Heureka.sk je aktuálne najväčší porovnávač na Slovensku a vznikol až rok potom, čo tu boli dva iné porovnávače. Ak by si toto povedali, kde by sme dneska porovnávali ceny? Podobný príklad. RedTube. V roku 2007 bol označený za najrýchlejšie rastúcu webovú stránku. Dneska v Alexa Renku sú na nejakej 200. pozícii. A viete, kto je na pozícii 47?
Pornhub. Pornhub, ktorý vznikol o rok neskôr. Takže pokiaľ vy rozmýšľate nad nejakým projektom a poviete si, že to je blbosť, lebo to už existuje, tak je to bullshit. Jednoducho, vždycky existuje spôsob, ako to spraviť lepšie. A stačí nájsť ten spôsob, ten rozdiel, tú pridanú hodnotu, ako to urobiť ešte lepšie a môžete vyraziť dopredu. Minulý rok niekto tweetol, že afil je mŕtvý. Ja si teda dovolím tvrdiť, že to vôbec nie je pravda. Ten afil rastie a ja som donesla nejaké čísla. Tieto čísla sú len za sieť Dognet. K iným číslam bohužiaľ nemám prístup. Toto je najväčších 5 zárobkov našich publisherov za minulý rok. Náš najvýkonnejší publisher si len za minulý rok od nás odniesol 64 000 eur. Treba však rátať, že ten publisher má aj nejaké náklady. Toto už je publisher, ktorý má vlastného developera, vlastný tím redaktorov a rieši ten online marketing naozaj na vysokej úrovni. Keď sa pozrieme, toto je ešte screenshot, jak sme posielali platbu nášmu jednému z našich publisherov, pekných 10 000 len za vianočné kampane. A keď sa pozrieme celkovo na našu sieť, tak tie čísla sú naozaj krásne a vidieť, že to rastie. Ten afil naozaj nie je mŕtvý a ide neskutočne hore a každým rokom stúpa. Bola by škoda nenasadnúť na túto loď. Čo to teda pre vás znamená? Pokiaľ máte aktuálne nejaký web a neviete, ako na ňom zarobiť, neschválili vás poprípade na AdSense, alebo ešte nemáte ten autoritatívny web, aby u vás mali ľudia záujem platiť za zverejnené PR článkov alebo vlastných banerových pozícií, potom je pre vás afil tá najlepšia možná voľba. Ak už nejaké príjmy máte, môžete to diverzifikovať. Nemusíte byť závislí iba na jednom príjme. Viackrát som počula, ako niekomu bol zamietnutý alebo zrušený AdSense účet a ten človek v podstate skončil na bode brazu z ničoho nič. A pokiaľ máte nejaké parkované domény, pokiaľ sú tu nejaké developery, môžete vlastne tvoriť weby ako demo, trebárs, pre vašich zákazníkov nejaké ukážky. A zároveň si na to môžete testovať nejaké online-ové tooly a možno vám z toho niečo kvapne. A po prípade, ak sa to rozbehne, môžete následne ten web aj predať so ziskom. A veľkou výhodou byť publisherom je aj to, že vy nepotrebujete živnosť, nepotrebujete SROčku, môžete byť ako fyzická osoba. Nepotrebujete žiadne vstupné náklady. Nemáte žiadne poplatky, žiadne mesačné, žiadne poplatky za používanie akékoľvek siete. A sú tu nejakí e-shopári? A je tu pár? OK. A bolo mi povedané, že mám povedať aj o afile z tej druhej stránky s očami inzerenta. V podstate pre ten e-shop, pre toho Andreja Štefanku z Elnino, ten afiliét je nový reklamný kanál. V podstate propagujú ho všelijakí publisheri, content manažeri a pokiaľ nedojde k tomu reálnemu predaju, tak vlastne ten Andrej z toho Elnino nezaplatí ani euro. Je to výhodná spolupráca pre obidve strany. Čo sa týka nejakej technickej integrácie, keď som hovorila o tých publisheroch, ktorí teda blogujú a tvoria ten content, tak oni nepotrebujú žiadny plugin alebo žiadne technické riešenie. Naopak ten e-shop už naozaj musí rozmýšľať, ako to spraví. Môže to spraviť vo vlastnej režii a pre WordPress je na výber viacero tých pluginov. Odporúčam hlavne Affiliate VP. A na druhej strane sa môže rozhodnúť, že pôjde do siete. Na slovensko-českom trhu je na výber viacero sietí. Je len na vás, ktorú si vyberiete. Odporúčam pozrieť si rôzne podmienky, poprípade poplatky integračné, mesačné a podobne. A ten najväčší rozdiel medzi spustením kampane vo vlastnej režii a spustením sieti nie je ani takto technické riešenie. To vlastne vyriešite nejakým pluginom a podobne. Ale najväčší problém je získať tých publisherov, získať tých blogerov, ktorí vás budú propagovať. A v tomto naopak má zase výhodu tá sieť, ktorá už má tých publisherov u seba a vie vás rýchlo dostať hore. Keď sa rozhodnete do toho ísť,
treba si nájsť kampaň alebo viacero kampaní, ktoré budete propagovať. Je len čisto na vás, ktoré si vyberiete. Na československom trhu naozaj tých kampaní dneska už je podľa mňa asi 500. A toto sú tri stránky, kde je ich zoznam. A môžete si vybrať, čo sa vám hodí. Či chcete kozmetiku, či chcete elektroniku, či chcete módu. Môžete si porovnať, každý má iné výšky tej provízie. Môžete si pozrieť, čo je pre vás výhodnejšie, kto sa vám páči. Budeme ale radi, ak sa pridáte aj k nám. Samozrejme, publisher môže byť aktívny vo viacerých sieti. Nikto ho nezavezuje, že keď sa k nám registrujete, nemôžete robiť nič iné. A čo sa týka toho publisherského webu, častokrát riešite nielen to nasadenie tej afiliátej kampani, ale riešite si SEO, PPCčka a podobne. A je toho naozaj veľa. Dokonca by som povedala, že sa z vás musí stať taký online marketér. A keďže vieme, že to nie je jednoduché, dali sme dokopy 20 expertov a vytvorili sme 320 stranovú knižku, ktorú mám aj za sebou a budem rada, ak ju vám môžem odostať. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše otázky. Uvádzať v článku, kde použijem afiliate linky, ich prítomnosť. A v podstate toto som videla hlavne na zahraničných weboch, že v petičke informovali, že na stránke sa môžu nachádzať afiliate odkazy. Je to ale čisto na vás. Na Slovensku ešte na to neexistuje legislatíva, že o tom musíte informovať toho zákazníka. Dokonca ani vlastne GDPR sa tohto nechytá, pretože vy neposielate tomu e-shopu žiadne údaje, vy o tom zákazníkovi nič neviete. On si u vás iba prečítal článok a klikol na link. To znamená, že vy reálne nemusíte toho čitateľa informovať o tom, že toto je afil link. A ja poprosím, aby sa zodvihol ten, kto dal túto otázku. Gratulujem. Aký je primeraný počet banerov, aby nezakryli obsah mojej stránky? A ja si myslím, že najoptimálnejší počet banerov je 0. Lebo najlepšia reklama je natívna reklama, alebo prirodzená reklama. To znamená, najviac publisherom zarábajú práve tie contentové články. To znamená všetko, okrem banerov. Pokiaľ si chcete dať na web nejaký baner, odporúčam tak 2-3 max. Jednoducho neprepchať to, nebyť nejakým banerovým médium, ale zamerať sa naozaj na ten content a pomocou toho obsahu predať nejaký produkt. Ja zase poprosím. Ako na afiliét v rámci vlastného tímu prispievateľov na blog? Treba na to tiež plugin za 100 eur? Ako na afiliét v rámci vlastného tímu prispievateľov? Ty máš blog, zarábaš na afile, ale chceš to porozdeľovať medzi vlastných... V podstate ty vieš urobiť takú vec, že môžeš si stiahnuť úplne free plugin pre redirecty. A vlastne každý ten prispievateľ by si vytvoril svoj vlastný redirect, a ty by si meral, koľkokrát sa vlastne kliklo na ten jeho link. Ale keď chceš už zmerať nákupy, tak buď nech si tam pridajú nejaké UTM-ka a sledovať to klasicky v Analytics. To je v podstate najrychlejšia a najjednoduchšia forma, aká ma teraz v momente napadla. Chceš tiežku? Máme ešte nejaké otázky z publika? Mm-hmm.
Nie. Otázka bola, že pokiaľ mám už registrovaného zákazníka na svojej stránke a prihláseného, a teda viem o ňom nejaké údaje, že či preklikom sa tieto údaje prenášajú? Nie. Ešte raz? Ten kód jediné, čo prenáša, je to, čo ty napíšeš do tej linky. To znamená, ako som tam ukazovala tú linku na to TPDčko, tam boli tri údaje. Bolo tam UTM tag, to je čisto pre Google Analytics. A potom tam bol tag, ktorý mňa identifikoval. To znamená, bolo tam moje IDčko. A tretí tag bol ID bannera. A keď ja si tam pridám niečo navyše, tak to sa posunie. Áno, môžem si tam pridať špeciálne dáta, kde si môžem napísať, že 3, 2, 1 alebo Jožko, ale je to len na vás, či vy tam niečo dáte, či si ten link upravíte. A keď nič nespravíte s tým linkom, žiadne údaje z vašej stránky sa neprenesú ďalej. Ako sa zdaňuje afil príjem ako každý iný? Afil príjem sa zdaňuje ako každý iný. Pokiaľ máte príjem, myslím, za minulý rok menej ako 1900 dačo, tak nemusíte podávať daňové priznanie. A inak áno, mali by ste to zdaniť, ja som to tiež zdanila. A pokiaľ ste firma, tak jasné, faktúra. Môžu nás inzerenti podvádzať? Môže sa stať, že inzerent redesignuje a vypadne mu tracking. Ale máme na to tooly, ktoré to sledujú, ktoré to monitorujú a v podstate, pokiaľ k tomu dojde, okamžite kričím a snažím sa to napraviť čím skôr a taktiež, pokiaľ dojde k takémuto výpadku a je dlhší ako 24 hodín, inzerent získava pokutu, teda dostáva pokutu a ja pripisujem kompenzácie publisherom. Ako? Áno, však poď. Ďakujem ti pekne. Ak mám shop s blogom, uškodí mi dávať afilinky na konkurenciu, ktorá predáva produkty, ktoré doplňajú moju ponuku? Nie. Jediné, čo vám môže vadiť, je, že preklikom môže ten zákazník odísť z vášho webu, takže odporúčam tú linku nastaviť tak, aby sa otvorila v novom tabe. A v podstate, pokiaľ máte e-shop, stále môžete používať afil a môžete tú vašu ponuku vlastne doplniť o niečo iné. Je to čisto na vás, naozaj. My vám nepovieme nie na takúto otázku. Čo GDPR a affiliate? Pokiaľ vy máte nejaké prihlásenie do newsletteru na vašej stránke, áno, nejaký GDPR by ste mali riešiť. Čo sa týka afilu, keď sa zákazník preklikne vlastne cez tú linku, vy o ňom neviete nič, neviete o ňom meno, priezvisko, podobne, neviete o ňom žiadny osobný údaj a všetko vlastne sa rieši až na stránke inzerenta. Vy nepracujete s osobnými údajmi, vy nič neprenášate a vy tým pádom nemusíte riešiť GDPR. Víš, nepredáva vlastné produkty, ale len produkty iných... Nech sa páči. Iných firiem. Počíta sa to za afil? Áno. Lebo Víš to nerobí zadarmo. Víš v podstate je dropshipping. To znamená, že celý ten nákupný proces síce prebieha na Víš, ale on nemá žiadne sklady, on v podstate nerieši žiadnu distribúciu. Jedine, čo on rieši, je, že kontaktuje toho človeka, tú firmu, ktorá má ten produkt a povie jej, sem to pošli. Ona si nechá, v podstate Víš si nechá nejakú časť z tej objednávky, pár centov pri tom, aké tam majú ceny, a ostatok vlastne posiela ďalej. Je to kvázi dropshipping a dá sa to považovať za affiliate. Tých otázok tam ide nejak veľa. Je lepšie registrovať sa na sieti alebo priamo na stránke inzerenta? V podstate sa môžete registrovať úplne všade. Nemusíte sa registrovať len na Dognet, sú tu rôzne ďalšie siete, každé má iné kampane a môžete využívať všetky. Čo sa týka toho vlastného
že priamo na stránke Inzerenta na Slovensku má vlastný afil Heureka, Mol, Alza, Martinus a naozaj len pár ďalších. Nie je ich veľa. Všetci ostatní sú v nejakej sieti. Či už je to teda Dognet, alebo je to CJ, alebo je to Avin, alebo je to úplne hocičo iné. Môžete sa registrovať všade, kde chcete. Ako publisher. Aké máte skúsenosti so zahraničnými afil produktami? Ja osobne zahraničný afil nerobím. Teda vlastne robím. A je ten afil samozrejme v zahraničí a celkovo nejaký online marketing v zahraničí je samozrejme na vyššej úrovni. Takže je to super. Ale musíte mať na to nejakých content manažerov, lebo vlastne riešite ten content po anglicky. V poslednej dobe, čo ja vidím, tak slovenskí publisheri začali riešiť krypto. Krypto vlastne začalo byť veľmi zaujímavý, hlavne minulý rok, keď Bitcoin vyskočil tam, kde vyskočil. A afil v tomto smere je vysoko zárobkový. A taktiež, čo sa týka nejakých e-shopov, ten afil napríklad v Anglicku, čo sledujem, je na brutálnej úrovni a ja len slím tam, keď to vidím. Poznáte online vzdelávacie produkty, kurzy, ktoré ponúkajú afiliáty spoluprácu? Rozmýšľam. My v Dognete máme IT Academy, čo sú vlastne kurzy. A v Čechách je Vimvic a on má, myslím, že vlastný afil. Ako? Môžem sa knižka. Dobre, ďakujem. A ak už nemáme čas, takže ak chcete knižku, zastavte sa u mňa. Mám v pláne rozdať naozaj všetko, lebo som sa s tým trepala sem vlakom a nechcem sa s tým trepať naspäť. Takže dojdite a ja dám vám zatiaľ priestor ďalšiemu speakerovi. Ďakujem.